Tak takto sa na Slovensku varí guľáš. Jano, veď si naber, nehambi sa. Vezmi si guľáš, nehambi sa. Ale taký plamenok, ježi. Nie, ďakujem, ja som si vzal. Hahaha. Otočil odku ku mne? Bylo vidno na to. Nebu na tebe, kurva! Nebu na tebe! Vyberú vonka, najskôr. Keď to zhorí, No pôjdeš, máš na to. to zhorí, páni, ja som tu kurva nebol. Neko, zdvihni to. Dobre. Ako, poď, ale... Pozri sa! Dobre, to preč. Tak si, len si smelo vezmi. Čím sme ho možný? Ukáž ty koľko. Ty si za toto, lebo je horúca jak svinia. Naberej si síce len tak symbolicky, ale druhé kolo bude lepšie. Ale už nám plamenou horieva. Treba priložiť. Neháš sa, ale... Jana, neozývaj sa. Jebni to do toho. Aha.